Matej Litvínov je po 21 kolech extraligy na prvním místě. Jak se ti to poslouchá? Je to paráda a som rád, že sme dneska ten zápas zvládli. Atmosféra tu bola výborná a všetci si ten zápas užili. Myslím si, že sme hrali veľmi dobré tímov, jeden za druhého, obetavo, bojovne, aktívne, takže skvelý zápas z našej strany, si myslím. Připravovali jste se na něj nějak speciálně tím, že to bylo i médií hodně sledované? Šlo o to čelo tabulky? Ja by som aj nepovedal, my sa pred každým zápasom pripravujeme vlastne na toho súpera a tak dá sa povedať individuálne, že sa zameriame či na ňo alebo na našu hru, ako chceme hrať a tak to bolo aj teraz, dá sa povedať. Takže nepovedal by som, že bolo niečo špeciálne, ale že sme hrali dneska skvěle. Zeptám se tě přímo tebe osobně, měl jsi ještě v hlavě, že to loňské playoff, to loňské semifinále, že tohle je maličká odplata? Popravde ani moc nie. Ja som sa dneska vstral na ten zápas, že sme doma, vyhrali sme posledné 2 zápasy, takže to sebavedomie sme mali na nich a myslím si, že sme začali výborne prvú tretinu a okrem nejakých malých zaváhaní si myslím, že sme to tých 60 minút držali a som rád, že sme to zvládli. Zaď nás výborne držal vzadu, takže to je výborná robota naozaj od každého jedného hráča. Ty si dneska otevřel skóre, ta střela prostě sedla? No, nejak to tam sadlo. Ja som trošku ostal prekvapený, že tam tak zapadlo. Bolo to trošku z ťažkého uhlu, ale som rád, že som nejak nešpekuloval a vystrelil to a chvalovo tam padlo. Ale už v neděli nás čeká další utkání na jedeme na led Boleslavy. Bude potřeba třeba krotit tu euforii v kabině? Prozrať, kapitáne. Tak určite áno, my sme radi, že sme dneska ten zápas zvládli, že sme prví v tabulke, ale ostávame nohami na zemi a s pokorou ideme ďalej pracovať, ideme do ďalších tréningov, ďalších zápasov a budeme sa snažiť zase čo najlepšie pripraviť na ten nedělní zápas. Poslední otázka, ty už si to zmiňoval své první odpovědi. Co atmosféra dneska? Úžasná, ja si myslím, že sme si to všetci užili a s tou čerešničkou nakoniec, že sme ten zápas zvládli. Matej, díky a obrovská gratulace. Ďakujem.